večer. Dobrý večer, dobrý večer. Dobrý večer. Porozprávajme sa. Stretne kanibal kanibala a ten nesie v rukách urnu. A ten druhý sa ho pýta, kde si zohnal instantného? Dámy a páni, Leona Šenková. Dobrý večer, Leona. Dobrý večer, Leona. Veľmi ma teší. A Roman Kovajbo. Ahoj, Oliver. Leona, poďme rovno na vec. Nás by veľmi zaujímalo, aký príbeh si nám dneska priniesla. Tak já jsem šla z hotela na hudební zkoušku. Toto je už aký dobrý príbeh. A ty, Roman? No, ja som išiel do Austrálie. Ja umriem na míste, toto je už čo, jaký dobrý príbeh. Áno, my sme sa ľudí na ulici pýtali, ako by doplnili porekadlo, kto druhému jamu kope. Tak koľka ti podľa vás uhadli, Leona? Podle mě 2. Áno, a Roman? No tak ja by som povedal pre zmenu 2. To máme dokopy 4, fajn, takže... Zapíšeme na našu tabuľu. Tak. A ja teraz prejdem do hľadiska a vyberiem si niekoho... Už vás mám, krásna slečna. Na toto mi odpoviete. A my sa poďme pozrieť na ulicu. Zkuste doplniť porekadlo. Kto druhému jamu kope? A môj vlčák ma včera kusol. Kto druhému jamu kope? Skúsme si spomenúť. Kto? Kto? Aj je zaočkovaný. Ježišove nohy, vy ste pekná. Počúvajte, nechceli by ste trošička. Však víte, čo, ne? Skúsme odpovedať, kto druhému jamu kope? Jako? Kto druhému jamu kope? Skúste doplniť porekadlo. Kašli na správnu odpoveď. Odpoveď zní, že poď se mnu do maringotky. Poď moja, poď, jaký pekný šálik, aj ten dáme do revízie. Ja milujem, keď sa spírajú moja, počkaj. Myslím si, že druhý respondent bol k správnej odpovedi veľmi blízko. Ale my mu odpoveď neuznáme, pretože správna odpoveď bola... Kto druhému jamu kope, tento má určite zaplatené, pretože prečo by to inak robil? No. Tak, ďakujeme našim dnešným hosťom, Lenone Šenkovej. Děkuji za pozvání. No a samozrejme aj Romanovi Povajbovi. A ja ďakujem. Ďalší vtipný človek, úžasný hostia. No a na záver tu máme ešte jednu bombu, keďže tento scenár píše Oliver. Takže, pán doktor, ako dopadla moja operácia? To neviem, lebo ja som svätý Peter.